Milí rodáci, čo je to s vami? Taký ľúbozvučný jazyk sme vám dali do vienka. A vy sedíte na mítingoch, budžetujete, streamujete, postujete selfiečka na wall? Že vám nie je hanba! Mimochodom, hanba sa nepíše z M. Už si to prosím vrite do pamäte. Taký šikovný si, národe môj. Aut vystružlikáš najviac v šírom svete. A výsledok? Air condition, airbag, LED, Bluetooth. Aby sme tento neutešený stav napravili, musím sa opäť dostať medzi ľud. Preto vráťte ma späť na bankovky. Na Štúrovej sa začne robotovať deň a noc. Štúrovo sa stane hlavným mestom a Volkswagen premenujete na ľudovo vozidlo. A bude ľudov golf, ľudovo polo a tak ďalej. Vybavené budú prirodzene, pekne, ľubozvučne, aby sme si rozumeli. Žiaden Volkswagen Golf Slovakia, ale ľudov Golf Slovák. Žiadna dvojzónová klimatizácia, ale samonastaviteľný dvojpásmový teplotník. Žiaden airbag, ale vzduchový vankúš. Počujete ten rozdiel? Žiaden imobilizér, ale znehybňovač a tak podobne. Časom to naučíme celú Európu. Čo Európu? Celý svet. Čo svet? Celý vesmír. Čo vesmír? Aj moju ženu. Viac o potrebe používania slovenčiny v osobnej doprave nájdete na www.ľudovevozidlá.sk.